Prajem vám pekný večer. Vítam vás na utorkovej informačnej časti webinára spoločnosti Skyward Community. Vítam všetky samozrejme zo Slovenska, z Českej republiky, z Moravy. Dnes sa dozviete také základné informácie, ktoré sa týkajú o činnosti našej spoločnosti, o takej celkovej situácii, aká je vo svete, z hľadiska životného prostredia, z hľadiska nebezpečenstiev, ktoré nás čakajú. Samozrejme, budete vidieť aj niektoré možnosti spoločnosti, ktoré navrhujú nejaké čiastočné riešenia. Predstavím vám samozrejme aj projekt a technológiu spoločnosti Unity Stream Technologies, ktorá sa naozaj vo všeobecnosti a v celej tej šírke sa zaoberá zlepšením jednak životného prostredia, zlepšením bezpečnosti na planéte. Samozrejme sa v priebehu mojej prezentácie dozviete, ako sa môžete zúčastniť tohto celosvetového projektu, aké tu výhody bude mať pre vás a aké benefity samozrejme získate. Čiže prajem vám príjemné sledovanie tohto môjho webinára. No, tak na úvod zo pár takých úvah, aký ste mali dneska deň. Svietilo síce vonku slnko, ale ja som sa chystal do záhrady, ale keď som sa prezliekol a vyšiel von, chvíľku som tam pobudol a bola mi naozaj zima, čiže ešte to slnečko nie je také silné, aké by už mohlo byť. No ja som dnešný deň začal veľmi skoro, stával som o 5. hodine ráno, o 6. som mal meeting so svojím coachom, taký dvojhodinový, kde sme si rozoberali rôzne veci práve, ktoré sa týkajú prezentácií, alebo ktoré sa týkajú finalizovania proste toho predaja, ako toho klienta nabádať k tomu, aby si vybral z tých možností, ktoré mu núkame. No a potom o 8. som sa prezliekol do bežeckého, zabehol som si 5 kilometrov, no a potom pre mňa začal ten bežný deň, samozrejme práca na počítači, príprava na tento webinár, po obede som mal meeting s niektorými členmi vedenia spoločnosti Skyward Community. No a samozrejme večer dnešný utorkový zakončím ako obyčajne každý týždeň webinárom pre vás, aby ste si poprípade doplnili svoje vedomosti o tomto nádhernom celosvetovom projekte Skyway, ktorú všetci spoločne rozvíjame. Predtým, ako by som prešiel k priamej prezentácii, jedna taká naozaj informácia, ktorá sa týka vás aktívnych klientov, aktívnych investorov. Tento mesiac, marec, odštartoval záverečný mesiac toho bonusového programu Level Up. Vieme, že tento bonusový taký motivačný program beží už jeden rok. No a samozrejme získali sme nejaké skúsenosti. Ukázal nám tento program možnosti hlavne krajín mimo Európy, lebo najviac sa zapájali do tohto programu naši priatelia a kolegovia z Vietnamu, z Nigérie, z niektorých postsovietských republik. A podľa štatistiky, ktorá sa urobila v spoločnosti, tak podľa toho vyšlo, že z európskych krajín tak nejak buď to ľudia nejakým spôsobom naši kolegovia, klienti nepochopili, alebo nevideli v tom fantáziu. V každom prípade nechcel som čakať do štvrtka, aby ste mali tú informáciu už dnes, aby ste ju vedeli rozširovať. Je samozrejme táto informácia vo vašich osobných kabinetoch.
že tento mesiac 31. marca o 23:55 moskovského času končí tento program. No a tí naši kolegovia, ktorí sa niektorý mesiac zapojili do programu a získali nejaké body, ktoré sú adekvátne k nejakým tým cenám, samozrejme, všetky tie vaše nazhromaždené body budete môcť vymeniť za špeciálne ceny. Otvorí sa v sekcii Môj pokrok do 7. apríla na osobných kabinetoch. Osobných kabinetoch sa otvorí taká jedna kolónka Môj pokrok a do 7. apríla si budete môcť tie ceny, ktoré ste si nazhromaždili na základe tých bodov, ktoré máte vybrať a budú vám tie ceny doručené. Samozrejme, čím viac bodov, tým vyššia, cenejšia bude výhra, ktorú si potom môžete zvoliť. Čiže ešte máte poslednú možnosť tento mesiac zapojiť do tohto bonusového programu a ešte na poslednú chvíľu nejakú tú cenu získať. Čiže toľko to na úvod. Ja by som už teraz prešiel k vlastnej prezentácii. Pevne verím, že sa mi podarí zdieľať obrazovku. Mal by som to mať pripravené. Áno, vidím to tu. Verím, že vidíte prezentáciu. Ešte ju dáme na celú obrazovku. Toto tu skrieme, dáme si laserový ukazovať a môžeme ísť na to. Úvodom, dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015. roka som investorom projektu SkyWay, od júna na pozícii 2017 na pozícii Top Expert a člen vedenia SkyWorld Community. Tak poďme na to, na náš obvyklý prvý slide. Teda táto prezentácia samozrejme bude o technológii, ktorú budujeme. Je to dopravná technológia na druhej úrovni. Je to inovatívna dopravná technológia so všetkými tými inováciami, ktoré obsahuje. A samozrejme si môžete všimnúť, už tí, ktorí poznáte naše koľajnicové estakády, podobnosť, veľmi veľkú podobnosť tejto pohľadnice, ktorá vznikla v roku 1908 v Prešporku, kde je vyobrazené námestie so sochou Márie Terézie, že už v tých časoch tí vizionári proste kreslili takéto pohľadnice, obrázky, a práve tú dopravu, keď ešte bolo viacej bicyklov, možno ako aut, kreslili na druhej úrovni. Viete, ono, všetko sa vyvíja, všetko má svoj rozvoj, ale tie problémy, ktoré momentálne máme, a ako som hovoril, dnes budeme rozprávať hlavne o doprave, čiže budeme aj o tých problémoch, ktoré sa týkajú dopravy, hovoriť. Ja som tu vytipoval také štyri také závažné problémy, s ktorými sa ľudstvo podotýka alebo bojuje v dnešných časoch. Je to preťaženie dopravných ciest, nedostatočná bezpečnosť, vyčisťovanie životného prostredia, vysoká energetická spotreba. Snáď ani sa nemusím nejako veľmi rozširovať k týmto štyrom bodom. Zažívame ich naozaj každý deň. Či keď sa jedno veto pristavím pri preťažení dopravných ciest, naozaj už nie len pri tých, alebo v tých väčších mestách, ale už aj v okresných mestách to preťaženie cítime. Nedostatočná bezpečnosť, snáď jeden údaj, 1,5 milióna ľudí zomiera každý rok z dôvodu dopravných nehôd, viac ako 15 miliónov ľudí je každý rok invalidný. Tiež na tom nesú dopravné nehody. Očisťovanie životného prostredia, veľmi významný
faktor nášho života, nášho bytia. A vedci hovoria, že pokiaľ naozaj ľudstvo neurobí niečo výnimočné, a to hlavne v doprave, tak o 10 rokov sa dostaneme do situácie, v ktorej už nebude návrat. Na vysoká energetická spotreba, vidíme to tiež každý rok, napriek tomu, že sa sprístupňujú nové technológie, tá energetická spotreba rok čo rok a surovinová spotreba rok čo rok stúpa. No, keď sme hovorili o tých vizionároch, no, realita nám ukazuje niečo iné, že nestále sa naplňajú proste tie vízie tých vizionárov. Tuto vľavo vidíme obrázok, skutočný obrázok zo Spojených štátov, kde naozaj ťažko spočítať, koľko je aut na tejto viacprúdovej ceste. A toto je typický obrázok na pravej strane, či už z ázijských veľkomiest ako Hanoj, Ho Chi Minh City, čiže Saigon napríklad, to je obrázok z Nigérie, ale podobná situácia je v Kenii, podobná situácia je v iných afrických krajinách. Takže naozaj to má ďaleko od bezpečnej dopravy, ďaleko od dopravy, ktorá neznečistuje životné prostredie. No a samozrejme veľmi ďaleko od toho ideálu, ktorý by mohol byť. No nehovorím už, že v niektorých krajinách tento obrázok je napríklad z Indie, bezpečnosť dopravy. No, stojí tu vojak so samopalom, neviem, čo stráži, aby náhodou niekto nespadol z toho vlaku, ale toto sú reálne obrázky, ktoré naozaj vo svete existujú. No, podobná situácia je aj v prístavoch, kde sa zhromažďujú morské kontajnery, nakoľko nekonečne veľakrát sa rozširujú tie tzv. Parkovné miesta týchto, alebo uskladňovacie miesta týchto kontajnerov, nakoľko naozaj tovar sa prenáša po celej zeme guli z jedného miesta na druhý. Ja som mal možnosť vidieť dva veľké prístavy viackrát, jeden v Hamburgu, druhý v Montevideu v Južnej Amerike. No keď som videl, že napríklad v Montevideu tie kontajnery sú uskladnené niekoľko mesiacov na jednom mieste do výšky 5-6 poschodových budov a veľakrát sú to kontajnery s chladiacimi zariadeniami, kde sú nejaké potraviny alebo proste, ja neviem, ovocie, zelenina, že niekoľko mesiacov trčia v tých prístavoch, kým sa dostanú transportom, čiže buď kamionovou dopravou alebo proste nejakou inou vnútroštátnou lodnou dopravou do cieľa určenia, no tak ďakujem pekne, ako tie potraviny môžu vyzerať. Druhá stránka veci, ktorá sa týka dopravy, že dopravu vo veľkom miere ovplyvňuje počasie, bezpečnosť dopravy. To sú, my už v posledných nejakých rokoch nezažívame tu na Slovensku nejaké veľké snehové kalamity, nakoľko je málo snehu, ale my trošku skôr narodení ešte sme zažili zo pár snehových kalamít. O to viac zažívame momentálne rôzne takéto katastrofy, kde sa rúcajú mosty, kde sa proste prepadávajú cesty a tak ďalej. No s takýmito vecami sa boria aj v takých krajinách, kde sneh nie je, tam sa zase v arabských štátoch, afrických štátoch boria s pieskom po piesočných búrkach, kde stovky a stovky tón piesku sa po každej takejto piesočnej búrke musí ostraňovať. No o životnom prostredí ani nie, že nie je potrebné. O životnom prostredí je potrebné veľa hovoriť, ale skôr je už na čase niečo aj robiť, lebo to, čo zažívame tie posledných 10 rokov, to naozaj nemá nič spoločné z hľadiska nečisťovania životného prostredia s civilizovanou spoločnosťou. Ja som hovoril v úvode tiež, že technologický pokrok ide dopredu a k technologickému pokroku samozrejme patrí aj elektromobily. Určite nie je to konečné riešenie a vonkoncom nie je to globálne riešenie tých problémov, o ktorých som
hovoril v úvode, nakoľko aj ten elektromobil potrebuje elektrický prúd, ktorý na 91% sa vyrába v klasických elektrárniach, kde sa spaluje uhlie, plyn, ropa. No, áno, je pravda, že s atomom v elektrárne, tam je zase problém s nukleárnym odpadom a veľakrát aj s bezpečnosťou. V nedávnej minulosti sme toho boli svedkami, že naozaj v atomových elektrárniach sa tiež môže stať nehoda a potom tie následky sú ďaleko, ďaleko rozsiahlejšie. Spomeniem riešenia, aké existujú pre ľudstvo v tomto čase. Tu na obrázku vpravo vidíte magneticko-levitujúci dopravný systém spoločnosti Siemens, ktorý sa vyvíjal viac ako 40 rokov. Tie prvé pokusy alebo prvé návrhy tohto dopravného systému vznikli ešte v 50. rokoch minulého storočia. No a samozrejme ten vývoj dospel do finálneho štádia, kde už potom vedci zhodnotili, že tento systém je celosvetovo neaplikovateľný. To má samozrejme viacero dôvodov. Vo svete s týmto dopravným systémom sa urobil jeden projekt v Šanghaji, myslím, to je nejaké 34 km trasa z letiska do centra, ktorá stála investorov 4,5 miliardy dolárov. Všimnite si tú konštrukciu, koľko betónu, koľko ocele sa musí použiť na takýto dopravný systém, kde výstavba jedného kilometra vychádza zhruba na 70 miliónov dolárov. Ohromne veľké čiastky by sa spotrebovali na prevádzkové náklady, na proste vykrytie prevádzkových nákladov, čiže naozaj magneticko-levitujúci dopravný systém ako riešenie, globálne riešenie pre tie problémy, o ktorých som hovoril v úvode, neúspel. No a samozrejme, tým pádom vznikla otvorená otázka, tak ako riešiť tú situáciu, ktorá momentálne nastala, lebo a v Nemecku, keď po druhej svetovej vojne sa začali stavať dopravné systémy na druhej úrovni, ani jeden z tých dopravných systémov už momentálne nefunguje. Čína je priekopníkom v dopravných systémoch nad zemou na druhej úrovni, ale opäť si je potrebné uvedomiť, aj tu vidíte na obrázku, proste nie je možné takýto dopravný systém vybudovať krížom, krážom cez krajinu a to už nie mesta na uliciach, kde toho priestoru nie je veľa. A samozrejme riešenie nie je ani v zubačke, aj keď máme krásnu zubačku vo Vysokých Tatrách v Starom Smokovci. Nedávno som čítal, že sa bude budovať, alebo sa začala budovať ešte jedna zubačka. Áno, je to možný transport pre turistov v horských oblastiach, ale určite nerieši globálne tú situáciu. A to isté môžeme povedať aj o lanovkách, ktoré sa využívajú na 99% lyžiarskych strediskách. Aby som vašu myseľ upriamil na revolučný inovatívny dopravný systém 21. storočie firmy Unity Stream Technologies, ktorý tento dopravný systém sa buduje na druhej úrovni. Je to veľmi efektívny dopravný systém s využitím napríklad tejto koľajnicovej estakády, na ktorú je možné zavesiť 4 druhy na seba nezávislých dopravných systémov. To znamená, môže tam na tejto jednej koľajnicovej estakáde fungovať vysokovýkonný dopravný systém, nákladný dopravný systém, medzimestský, mestský, taký turistický dopravný systém. A to, čo sme hovorili, že jeden kilometer magneticko-levitujúci dopravného systému sa pohybuje investícia okolo 70 miliónov dolárov, tak táto kolejová estakáda, cena jedného kilometra je zhruba 1,5 milióna dolárov. Samozrejme, všetky informačné technológie, prenosové technológie, káble a tak ďalej, všetko je ukryté vo vnútri
tejto kolajnice. Čiže výstavba je lacná, veľmi rýchla, je to efektívny dopravný systém, bezpečný dopravný systém a veľmi efektívny. Samozrejme, tých výhod je spústa, neoplivňuje to proste pohyb, tento dopravný systém, pohyb spodných vôd, nemení sa tvár prírody, extravilánu, intravilánu, veľmi ľahký aplikovateľný v mestských podmienkach, stavia sa v rôznych výškach podľa potreby 5, 10, 15, 20 metrovej výške. A ako som hovoril, tieto estakády kolejnicové je možné nielen využiť ako pre tieto dopravné modely, dopravné systémy, ale ako transport plynu, transport vody, samozrejme elektrickej energie, dodávka elektrickej energie, dodávka mobilného signálu. Predstavte si mesto budúcnosti, ktoré nebude fungovať cez satelity, aby bolo spojenie medzi mobilnými operátormi a užívateľmi tej telefónovej siete alebo telefonické siete, ale v takýchto estakádach ten signál sa bude môcť dodávať užívateľom siete. Máte možnosť vidieť reálne obrázky z ekotechnoparku, o tom ekotechnoparku budem ešte hovoriť trošičku neskôr. To by som skôr objasnil základné tie pojmy o tejto technológie. Každá jedna technológia, či je to takáto kolejnicová estakáda, či je to takáto dvojkolejnica alebo jednokolejnica, hovorí sa tomu, že tento dopravný systém je strunový dopravný systém. A to práve z toho hľadiska, že v každej z týchto kolejnicových systémov, to sú vlastne duté oceľové telesa, v ktorých sú vnútri natiahnuté špeciálne oceľovo-uhlíkové struny určité hrúbky, určitého množstva. To zase závisí od potrebnej nosnosti tej kolejnice alebo od nosnosti tej estakády, ktoré sú ukotvené na kotviacích stožiároch a napnuté na určité pnutie. To pnutie vlastne určuje nosnosť tej kolejnice a potom to okolie vo vnútri kolejnice je vyslané, alebo tam je natlačená taká špeciálna betónová zmes, ktorá má hlavne dve poslania. To jedno poslanie je chrániť tú kolejnicu znútra od korózie, samozrejme chrániť od korózie aj tie oceľovo-uhlíkové dróty, tie oceľovo-uhlíkové struny. A druhá taká úloha, alebo druhá rola je zníženie hlučnosti. Čiže preto hovoríme, že tieto kolejnice alebo tento dopravný systém je strunový dopravný systém. Tu na hornom obrázku vidíte unibike, môže byť dvoj, štvormiestný, využívať sa môže ako na turistické účely, ako mestský dopravný systém, aj medzimestský dopravný systém. Maximálna rýchlosť tohto unibike je 150 km za hodinu. Na spodnom obrázku vidíte trojsekcionovaný unibus, tiež využiteľný v mestských podmienkach, ako mestská doprava, medzimestská doprava, s maximálnou rýchlosťou tiež do 150 km za hodinu. A tu vidíte dôkaz toho, že tá kolajnica, pokiaľ sa zvýši pnutie tých strún, to sa robí takým špeciálnym spôsobom, tak zvýšené pnutie zabezpečuje zvýšenú nosnosť. Tá kolajnica je o málo hrubšia ako tento môj smart mobil a vidíte, že toto je tiež reálny obrázok, že je na ňo zavesený jednosekcionovaný unibus pre 14 osôb, tiež s maximálnou rýchlosťou do 150 km za hodinu. Tieto obrázky sú reálne obrázky z ekotechnoparku, ktorý je vybudovaný v Marinej Gorke v Bielorusku, asi 60 km od hlavného mesta Minsk. Tu máte možnosť vidieť tiež reálny obrázok pri skúšobnej certifikácii kombináciu vysokorýchlostného dopravného systému Unilio. To bol prvý prototyp pre 6 osôb, dosahovanou maximálnou rýchlosťou 500 km za hodinu.
Na dole vidíte dvojsekciovaný unibus, tiež, ako som hovoril, pre mestské dopravné systémy, medzimestské dopravné systémy. Zdôrazňujem ešte raz, tieto dva dopravné systémy v tomto momente sú na sebe nezávislé. To znamená, že unibus môže zastaviť na úplne iných staniciach ako tento Uniliot, ktorý je vysokorýchlostný a určite bude mať zastávky na ako menších počtoch staníc, ako v tomto prípade tento unibus. Univind, najľahší dopravný systém, jeden z mála, ktorý využíva jednokolajovú dopravu, využiteľný práve v horských oblastiach, ľahko prispôsobiteľný aj na využitie v lyžiarskych strediskách. Veľmi ľahko sa dajú prirobiť držiaky na lyže alebo na iné potrebné náčinie pre lyžiarov. Tiež maximálna rýchlosť 150 km za hodinu. U nás v spodnom obrázku vidíte dve možnosti nákladnej dopravy, pásový dopravník a dopravník na sypké materiály. A tu na pravom obrázku tiež môžete vidieť ten Uniliot, takto zo spodu urobená fotografia v kombinácii s Unibusom. Najhorúcejšia momentálna téma v spoločnosti je doprava morských kontajnerov, ktorá sa finalizuje. V máji, koncom mája, má byť táto doprava spustená v ďalšom centre Unity Stream Technology v Šarži Spojených kráľovských emirátov, budem o tom hovoriť. Toto je fotomontáž, to nie sú reálne obrázky, ale opäť vidíte prepravu morských kontajnerov v kombinácii s medzimestským dopravným systémom. Na tu je možné tento dopravný systém využiť bez toho, aby sa budovali nákladné prístavy na vychádku a nakládku transportných lodí. Tento obrázok je tiež skutočný obrázok certifikačného procesu dopravného systému Uniliot. Ja som ho spomínal, je to 6-miestný prototyp maximálnou rýchlosťou 500 km za hodinu. Momentálne sa už vyrába tretia séria týchto vysokorýchlostných dopravných systémov, ktoré už prekračujú rýchlosť 600 km za hodinu. Tu máte možnosť vidieť kombináciu opäť, čiže naozaj využiteľnosť tejto strunovej dopravy aj v horských oblastiach. No a tu je to taká z možností využiť tento dopravný systém aj pre Bratislavu. Ja som spomínal viac, ktoré som prezentoval aj v Národnej rade, v kancelárii Národnej rady. Som sa bol zúčastnil dvakrát na prezentácii tohto dopravného systému ešte s bývalou vládou. Niekoľkokrát som prezentoval možnosti tejto dopravy na ministerstve zahraničných vecí, neviem, asi 5-krát. Stretol som sa s tromi ministrami dopravy Slovenskej republiky. No, zatiaľ je situácia taká, aká je. Samozrejme, nezdávame sa a čakáme na ďalšie príležitosti. Máme na Slovensku rozohraté nejaké jednania s krajmi, takže pevne verím, že budú úspešnejšie ako s vládnymi činiteľmi. Tu máte taký druhý pohľad, možnosť využitia spojenia Bratislavy s Petržalkou veľmi efektívnym spôsobom, čo by naozaj veľmi pomohlo k odbremeneniu ciest a hlavne mostov v Bratislave, kde denne prechádza niekoľko desiatok tisíc automobilov a samozrejme tým pádom sme tam, o čom som hovoril v úvode tejto prezentácie, zápchy, znečisťovanie životného prostredia, nehody a spotreba zdrojov. Poteším vás jednou informáciou, začali sa prednedávno prvé skúšky nového Unikonta v ekotechnoparku Marinej Gorke. Od tých prvých testov samozrejme tento
Unicamp sa prepraví do Spojených kráľovských Emirátov, do centra Unity Stream Technologies, kde sa začne certifikácia a v koncom budúceho, respektíve koncom mája sa má spustiť na 2,5-kilometrovej trase. Autorom myšlienky strunovej dopravy je pán Anatolij Eduardovič Unický, je to ruský vedec, člen Akadémie ruských vied, člen Asociácie ruských kozmonautov. Je to človek, ktorý viac ako 40 rokov svojho života strávil vývojom, certifikáciou a proste uplatnením, implementáciou tejto dopravy. Toho vidíte ako mladého inžiniera. Tento obrázok je zo 70 rokov. Čiže naozaj málo ľudí. Ja hádam, nepoznám človeka, ktorý by viac ako 40 rokov svojho života zasvetil myšlienku, ktorú na 1000% verí a samozrejme, ja verím spolu s ním a viem, že sa dožijeme nádherných projektov s touto dopravou v krátkej budúcnosti. Unický sám povedal, že vytváram v odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Spoločnosť už niekoľko rokov sa zúčastňuje najväčších celosvetových výstav, ktoré sa týkajú dopravných systémov. Prvýkrát sa spoločnosť zúčastnila na výstave InnoTrans v Berlíne v roku 2016, kde spoločnosť vystavovala Unibike a Unibus, 14 miestny. O dva roky sa spoločnosť vrátila na výstavu InnoTrans s Uniliotom, s dopravným systémom, ktorý naozaj vyvolal veľký úžas na výstave. A samozrejme za tie roky sa spoločnosť zúčastnila viacerých výstav, myslím ako 18 celosvetových výstav, či v Singapúre, či v Indii, v Dili, či v Džakarte, v Indonézii, v Dubaji, v Moskve a tak ďalej, rôznych mestách, kde predstavila alebo predstavovala odbornej verejnosti technológiu spoločnosti Unity Stream Technologies. Ja som hovoril, že v 21. storočí sa uplatní doprava taká, ktorá spĺňa prísne kritériá, jedno z tých kritérií je aj spotreba. Čiže šetrenie naozaj surovín, šetrenie energií, tak predstavujem vám dva dopravné systémy. Jeden je Unibus, 14 miestny, pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotreba je 0,12 litra paliva na jednu cestujúcu. Vysokorýchlosť je dopravný systém Uniliot 6 osôb pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,93 litra paliva na jedného cestujúceho. Čiže menej ako 6 litrov. To sú ohromné rozdiely v porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami. Samozrejme, medzi tie parametre, ktoré sú žiadúce, a ja by som povedal, že každý developer alebo každý investor sa pýta hlavne na tri veci, na tri základné parametre pred tým, ako investovať do nejakého projektu. To sú investičné náklady, a potom následne prevádzkové náklady a návratnosť. Kedy bude zarábať na tej svojej investícii? Tak poďme si porovnať technológiu Skyway s inými dopravnými systémami, ktoré momentálne existujú, či to je železničná doprava, kamionová doprava, jednokolajka, letecká doprava, metro, magneticko-levitujúce dopravné systémy, lodná doprava alebo lanovka. Poďme sa pozrieť na investičné náklady. Jednoznačne najvyššie sú pri technológii Skyway, prevádzkové náklady. Opäť najnižšie. Spotreba energie najnižšia. Kapacita,
zase na opačnej strane najvyššia. Moskovské metro, ktoré sa považuje za jedno z najväčších vo svete, na maximálnu hodinovú kapacitu prepravy 40 tisíc cestujúcich. A Unity String Technology spoločnosť dokáže prepraviť za hodinu viac ako 50 tisíc cestujúcich. Veľmi dôležitý parametr znečisťovanie životného prostredia. Najnižšie, de facto nulové. Technológia Skyway využíva čisté energie. Nehodovosť. Opäť najnižšia, prakticky nulová. Z nehodovosti je úplne vylúčený ľudský faktor. Nakoľko všetky dopravné systémy sú plne automatizované. Čiže keď sa vrátim tým problémom, o ktorých som hovoril, a o možnosti riešenia tých problémov v dnešnej doprave, čiže týmto nadzemným strunovým dopravným systémom sa vyrieši preťaženie dopravných ciest, nedostatočná bezpečnosť, znečisťovanie životného prostredia a vysoká energetická spotreba. A to je, o čom my hovoríme, že táto technológia dokáže v globále riešiť problémy dnešných ľudí, nakoľko využíva najmodernejšie systémy, ktoré zabezpečujú bezpečnosť dopravy. To znečisťovanie životného prostredia je absolútne minimálne. Nehodovosť je, ako som hovoril, ten ľudský faktor je absolútne vylúčený. A tá energetická spotreba je naozaj nízka. Čiže toto je východisko z toho blúdneho kruhu, ktorom sa momentálne nachádzame. Spoločnosť Unity String Technology je plne certifikovaná spoločnosť, takisto ako iné moderné spoločnosti. Certifikáciu previedla spoločnosť Turingen a samozrejme sa vykonávajú veľmi prísne interné aj externé audity spoločnosti. Spoločnosti má tri kancelárske centra, ktoré sú vo vlastníctve a vlastný výrobný závod v Minsku, kde je aj sídlo spoločnosti, kde sa zamestnáva viac ako 1000 vysoko kvalifikovaných odborníkov. Momentálne aj podľa slov pán Unického výrobný závod je pripravený na sériovú výrobu a dodávku technológií našim zákazníkom. Poďme sa pozrieť na Ekotechnopark, alebo na miesta, kde sa dopravné systémy implementujú, testujú, skúšajú a certifikujú. Tu máte možnosť vidieť 37 hektárový pozemok, ktorý v roku 2014 sa pridelil spoločnosti do užívania na 40 rokov. Bol to bývalý tankodrom, tankové cvičište. Viete si predstaviť, akom stave to územie bolo, že koľko stovky a stovky tón zeminy bolo potrebné odviesť, nakoľko tá zemina bola kontaminovaná. Takto to vyzeralo v roku 2016 po tých základných úpravách a takto to vyzerá momentálne. Je to necelý 37 hektárový pozemok, na ktorom je už momentálne plne dobudovaných 6 dopravných systémov ocertifikovaných. A toto stredisko slúži ako taká výkladná skriňa, ako technologicko-technické skúšobné certifikačné centrum spoločnosti, ktoré navštívilo za tie roky množstvo štátnych návštev, delegácií, rôzni ministri, predstavitelia vlád, rôzne naozaj populárne osobnosti, aj zo show biznisu, napríklad Steve Segal nedávno navštívil Ekotechnopark, mimochodom je veľký fanúšik tohto projektu. Tento Ekotechnopark sa samozrejme rozvíja ďalej a budú sa na ňom skúšať ďalšie generácie dopravných systémov. Podobný park, podobné centrum, Unity String Technologies, centrum sa buduje v Spojených arabských emirátoch, v Šarži, ktoré je vzdialené asi 50 km od Dubaja, kde sa už dokončila výstavba
a sfunkčnil sa prvý drevený ekodóm Spojených arabských emirátov, ktorý jednak bude slúžiť na prezentácie, ale hlavne slúži na demonstráciu typov ekodomov, ktoré sa budú budovať pozdĺž dopravných trás, dopravných systémov spoločnosti Unity String Technologies. Vieme, že momentálne sa dokončuje 2,5-kilometrová trasa, na ktorej sa budú prepravovať morské kontajnery, o ktorých som hovoril, a vysokokapacitný mestský dopravný systém pre osobnú dopravu. A na tejto trasi sa už bude môcť vyskúšať tá maximálna rýchlosť 150 km za hodinu. V lani, v októbri, v novembri sa spustila certifikácia unikaru. Je to tropický unikar upravený na prevádzku v tých tropických podmienkách, ktoré sú v Spojených arabských emirátoch. V marci, v tomto mesiaci, koncom tohto mesiaca, bude sprístupnený pre verejnú dopravu. Momentálne ešte prebieha na tejto trase tých 400 metrov, kde sa vybudoval kompletný dopravný systém, nakoľko sa dobudovali aj dve stanice a riadiace centrum, ktoré plne zabezpečuje bezpečnú prevádzku tohto dopravného systému. Ako už dobre vieme, v Spojených arabských emirátoch vládou a so šejkom Dubaja je odsúhlasený projekt 15-kilometrová trasa s 21 stanicami. No, uvidíme. Momentálne nemáme najčerstvejšie informácie, kedy sa dokončí výberové konanie na výstavbu tohto projektu. Dôležité je, že projekt sa naozaj ide stavať, že projekt si vládou odsúhlasený. Čo sa týka projektu Skyway, je to úvodný projekt, na ktorý budú naväzovať ďalšie projekty, ako napríklad projekt výstavby ekodomov, ako som už spomínal. Tieto ekodomy sú plne samoučelové, samofungujúce jednotky, kde nie je potrebná kanalizácia, napríklad na odvod odpadu. Domy sú navrhované tak, že zúžitkujú všetok organický odpad, ktorý v týchto ekodomoch vzniká. Ako vidíte, sú sebestačné aj z hľadiska vypestovania zeleniny alebo aj ovocia. V krátkosti o histórii spoločnosti, ja som už spomínal, že spoločnosť alebo pajunický na dizajne technológie Skyway začal pracovať v 70. rokoch. Potom prišli na rád projekčné práce, inžiniering, výstavba. V roku 2016 sa spustil prvý dopravný systém, 30. novembra, prvý Unibike, začala sa éra certifikácií. Momentálne v roku 2021 spoločnosť prechádza z tej fázy startupu na komercionalizovanie technológie a pandemický začiatku tohto roka oznámi, že spoločnosť vychádza na celosvetový dopravný trh a krok za krokom sa začnú implementovať alebo realizovať projekty, ktoré sú už prichystané. Financovanie projektu začalo v roku 2014 formou crowdfundingu, čiže takým všeludovým investovaním. Celá tá startupová fáza bola rozdelená do 15 etáp. Momentálne sa nachádzame v predposlednej 14. etape a onedlho môžeme čakať na prechod na poslednú finálnu etapu, po ktorej nasleduje IPO, Initial Public Offering. Spoločnosť vychodí na burzu a akcie spoločnosti budú obchodovateľné. Každá z týchto fáz je presne popísaná, to znamená, že aké úlohy je potrebné splniť, aké práce je potrebné urobiť počas každej tej etapy a koľko financií sa má do spoločnosti privlieť na základe konvertibilnej zmluvy. Čiže
každý má možnosť podporiť tento projekt formou investície, formou pôžičky a počase sa môže rozhodnúť, či si tú pôžičku vyberie po nejakom čase späť, alebo sa stane spoluvlastníkom technológie ako investor spoločnosti. Samozrejme, že každá etapa takto je podpísaná z hľadiska vykonania rôznych operácií, prác a rôznych úkonov sú popísané aj diskonty a popísaný je proces, akým spôsobom ten človek, ktorý zainvestoval, ktorý podporil tento projekt, dostáva podiely, vnútorné, uzatvorené podiely spoločnosti Global Transport Investment a za akú cenu, s akým diskontom. Samozrejme, tak ako pri každom startupe, i v tom prvom štádiu, každý startup je veľmi rizikový. Je to venture projekt, čiže rizikový projekt, ako každý iný startup, ako som už spomínal, tak tu v týchto začiatkoch tie diskonty boli veľmi vysoké, nakoľko spoločnosť nemala technológiu, nebol výrobný závod, neboli kancelárie, neboli inžinieri. Spoločnosť nikdy nebola na žiadnej výstave, bol len nápad. No aby ten nápad bol podporovaný, proste tak sa prezentovali veci, ktoré sa idú robiť. Na základe tohto sa získavali pôžička alebo investície tohto projektu a tým pádom aj ten diskont bol veľmi vysoký, nakoľko tie uzavreté vlastné opcie alebo podiely spoločnosti Global Transport Investment, každá z týchto podielov má nominálnu hodnotu 1 dolár. To znamená, ten diskont, tá zľava sa odvíja za každým z toho 1 dolára a keď hovoríme, že na začiatku nakoľko ten projekt bol veľmi rizikový, ten diskont bol 1:1500. Ak sme dospeli postupne k 14. etape, kde ten diskont je, ten priemerný diskont 1:40. To znamená, že za ten čas od roku 2014 prebehlo vnútorné zhodnocovanie alebo vnútorné zhodnotenie alebo kapitalizácia spoločnosti a samozrejme po dovršení 15. etapy tá nominálna hodnota bude rovnaká s reálnou hodnotou tých vnútorných uzavretých podielov. Čiže spoločnosť nepredáva žiadne akcie, všetko sa deje legálne na základe konvertibilnej zmluvy. Vy spoločnosti požičiate peniaze a potom sa môžete rozhodnúť, či tú vašu požičku si budete nárokovať späť, alebo sa stanete spolumajiteľom technológie. Samozrejme sú pripravené rôzne investičné balíky, či už na splátky, alebo jednorázové platby. Ja ich nebudem teraz prechádzať jednotlivo. V tom prípade, ak ste tu dnes prvýkrát, tak sa spýtajte človeka, ktorý vás pozval na tento webinár. Ale predsa by som sa zastavil pri a v tomto programe Face of the Future, oficiálne sa ukončil tento program, bol to program s diskontom 1:100, čiže si uvedomte, že nominálna hodnota 1 dolár a máte možnosť získať podiely spoločnosti diskontom 1:100, čiže v tej reálnej hodnote 0,01. Ako náhle spoločnosť vyjde na burzu s nominálnou hodnotou, tá hodnota bude stonásobná. Čiže porovnajte si hodnotu vašej použičky momentálne, alebo hodnotu vašej investície, ako narastie spoločnosť pôjde na burzu. Momentálne tento program je zastavený, ale môžete si objednať tú vašu investíciu a po dohode s holdingom po určitom čase, keď bude dostatok priaznivcov, respektíve bude dostatok tých objednávok, tak ešte sa
Vypadá tam možno, že spustí ešte tento program s tým diskontom 1:100 a viete, že tá minimálna investícia do tohto programu bola $5,000. Ak by som chcel upriamiť vašu pozornosť na terajšiu promo akciu, ktorá prebieha v marci, je to 4 Active Start, je taký aktívny štart, kde už prvý týždeň tejto promo akcie za nami, v tomto druhom týždni môžete získať viac bonusov, nakoľko táto promo akcia je zameraná na to, aby ste mohli získať zvýšené bonusy. Momentálne v tomto týždni je to 15 plus 11%, čiže spolu 26% môžete získať od človeka, ktorého ste priamo zaangažovali do tohto projektu, čiže z jeho investície môžete získať 26%. Budúci týždeň to už bude zase menej a ten posledný týždeň to bude 20%. Pripravujeme samozrejme promo akciu aj na mesiac apríl, nakoľko 16. apríla má pán Nický narodeniny, čiže spolu s ním oslavíme samozrejme jeho narodeniny a k tomuto dátumu pripravujeme opäť zaujímavú promo akciu, na ktorú sa môžete tešiť. Ja by som spomenul rozdiel medzi prístupom spoločnosti Unitsky String Technologies v rámci tohto projektu a prístupu majiteľa spoločnosti Facebook Zuckerberga, ktorý pripravoval Facebook na IPO, Initial Public Offering, 7 rokov. A to od roku 2004 do roku 2012. Ale nebola možnosť, aby bežný človek investoval v tejto startupovej fáze, akoľko to bol uzatvorený startup. Close start. Na rozdiel od Facebooku my ponúkame tú možnosť, že momentálne, keď tie podmienky sú výhodné, aby ľudia mohli jednak pomôcť tomuto projektu, dostať ho do finálneho štádia, do toho bodu, keď sa urobí IPO a samozrejme pomôcť aj sebe, nakoľko momentálne tá situácia je taká, že o túto technológiu z celosvetového hľadiska je naozaj veľmi veľký záujem. Čiže keď porovnávame rizika, samozrejme rizika sú stále, takisto ako v každom projekte startup, je to venture, čiže rizikový kapitál, ale teda skutný fenomén môžem povedať, že technológia je hotová, technológia funguje, certifikácie sa robia, záujem o technológiu je. Jedno to riziko, ktoré tu je za každým, to je riziko času, časové riziko. Aké sú vaše možnosti? A mne sa to páči, že máme možnosť výberu. Čiže vy môžete byť akcionárom spoločnosti Eurasia Rail Skyway Holding. V tom prípade za vašu podporu projektu dostávate tie neobchodovateľné vnútorné uzavreté podiely spoločnosti Global Transport Investment cez Eurasia Rail Skyway System Holding. Vy sa rozhodnete tú opciu si nechať, tým pádom sa stávate akcionárom spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holding, stávate sa spoluvlastníkom technológií, samozrejme v rámkach výšky vašej investície a ste zapísaní v registri akcionárov spoločnosti. Alebo si môžete zvoliť druhú možnosť. Samozrejme, obidve tieto možnosti sa robia, tá investícia alebo tá požička sa robí cez konvertibilnú zmluvu, kde sú presne popísané všetky možnosti, presne popísané vaše práva, presne popísané, kto je agentom, kto je garantom, do čo investujete, akú čiastku a tak ďalej. A tú zmluvu, konvertibilnú zmluvu, môžete samozrejme
si predtým, keď sa rozhodnete investovať do projektu, prečítať. A druhá možnosť, to je možnosť, že dostávate garanciu od spoločnosti, že po troch rokoch máte možnosť vypýtať si svoj vklad späť maximálne so 4% úrokom. To znamená, že vy sa rozhodnete čakať, stávate sa veriteľom, ktorý má záruku a po troch rokoch zadáte požiadavku, aby vás spoločnosť vrátila tú vašu výpomoc, tú vašu požičku s maximálne 4% úrokom. Rozdiel v tom je, že tu vy podpisujete žiadosť, aby vám spoločnosť dala do vlastníctva tie uzavreté, zatiaľ neobchodovateľné akcie spoločnosti Global Transport Investment. V tomto prípade nepožiadáte, pokiaľ sa stávate iba veriteľom, nepožiadáte o to, že chcete byť majiteľmi, čiže tu sa nestávate akcionárom, v tomto prvom prípade sa stávate akcionárom. Samozrejme, každý akcionár spoločnosti má právo investovať do adresných projektov, ktoré za naozaj krátky čas začnú budovať. Čiže v tom, v čom spočívajú tie výhody z investovania, ja by som to zhrnul takým slovom, do tohto projektu sa môžu zapojiť ľudia, ktorí si chcú rozumne investovať svoje zdroje, svoj kapitál, lebo ako som už spomínal, je to zabezpečená investícia. Ale samozrejme, nakoľko máme partnerský program, sa do tohto projektu môžu zapojiť ľudia, ktorí aktívne budú tento projekt rozširovať, podporovať a je tu samozrejme veľmi dobrá možnosť si privyrobiť vedľajší príjem. A naviac, viete, ja stále hovorím, že nie je jedno, že predávate produkty nejakej spoločnosti a tým váš vzťah k tej spoločnosti končí. Vy predávate produkty alebo predávate službu, dostávate za to zaplatené od tej spoločnosti. To už je jedno, či formou bonusov, formou výplat alebo proste nejakým iným spôsobom, ale nemáte iný vzťah k tej spoločnosti. A tu ako náhle sa stávate investorom, tak ste vlastníkom kúsočku z tejto spoločnosti. Čiže vašou investíciou sa automaticky stávate spolu vlastníkom technológie. To vám málo ktorá spoločnosť ponúka. Čiže máte podiel vo svetovej korporácii a máte možnosť sa deliť o zisk. Máte za sebou vaše podiely, ktoré ste získali tým, že ste požičali spoločnosti vaše zdroje alebo ste robili investíciu. A tie podiely sa zhodnotia, ako náhle spoločnosť vstúpi na burzu. Čiže v prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti, z každého projektu. Ja tomu hovorím, že zabezpečený sociálny program pre moju rodinu do budúcna. Pre moje deti, pre mojich vnúkov. Aj pre mňa konečnom dôsledku. Naviac spoločnosť môže oznámiť pred vstupom na burzu, že zorganizuje pre určitých našich partnerov, klientov, tí, ktorí sú dlhšie už v obchode výkup alebo odkúpení akcií podielov. Konec koncov v októbri v roku 2018 už prvých 5000 investorov malo možnosť odpredať svoje podiely a získali 10 násobok toho, čo investovali. Dedičnosť. Akcie sú váš majetok, ako dom, auto. Môžete ich predniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedičstvo. Čiže jednak máte
niečo veľmi vzácne v rukách, s ktorým môžete robiť, čo chcete, keď spoločnosť bude na burze. Vy môžete odpredať akcie. Vy môžete odpredať časť akcií. A väčšiu časť treba nechať na každoročné dividendy. Veď 20% zo zisku každý rok pôjde na vyplatenie dividend. Koľko aktuálna hodnota momentálne tých zabezpečených podielov oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Hovorí sa, že nominálna hodnota je 1 dolar. A keď hovoríme aj o tej priemernej hodnote, o tom priemernom diskonte 1:40, to znamená, že momentálne máte možnosť získať podiely spoločnosti 40 krát za menšiu cenu, ako je ich nominálna hodnota. V prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu môžete mať príležitosť predať svoje akcie, môžete s nimi obchodovať. Čiže v každom prípade, ako sa už rozhodnete, či aktívne sa zapojíte do projektu, lebo je to celosvetový projekt a za pár rokov naozaj budete vidieť, že táto technológia sa bude budovať po celom svete. Že sa bude meniť dopravný systém. A nielen dopravný systém. Bude sa meniť prístup k zriadovaniu nových miest. Ako to robia napríklad v Saudskej Arábii, kde bol predstavený projekt The Line. Mesto, ktoré bude mať dĺžku 170 kilometrov, kde nebudú auta, kde bude zachované 95% zelenia. A čo myslíte, aká technológia sa použije pre dopravu? Takže ja, ako som spomínal, vidím v tom pre budúce generácie, je ten ohromný sociálny program, podporný sociálny program, z ktorého mnoho miliónov ľudí bude môcť čerpať. Je to spôsob, ako ochrániť hodnotu vášho kapitálu. Čiže tí z vás, ktorí ste dnes prišli sem prvýkrát, hneď po skončení tejto prezentácie sa prihláste, respektíve si zavolajte s tým človekom, ktorý vás dnes pozval na tento webinár, na túto prezentáciu a otvorte si váš osobný kabinet cez internet. Nestojí vás to nič, je to úplne zdarma, bez nejakých podmienok, ale budete vidieť a budete tam mať všetky informácie, ktoré sa týkajú projektu, históriu spoločnosti, partnerský program, budete tam mať všetky možné programy, ktoré môžete si otvoriť a urobiť si investíciu, všetky dokumenty o spoločnosti a potom sa môžete naozaj rozhodnúť, akým spôsobom, či bude pre vás výhodnejšie začať so splátkovým programom alebo s jednorázovou investíciou. Budete mať možnosť si tam prečítať aj tú konvertibilnú zmluvu, aj tú žiadosť o to, aby ste boli majiteľmi tých podielov, ale samozrejme je veľmi dôležité, aby ste tieto informácie mali. Čiže mne už neostáva nič iné, len sa vám poďakovať za to, že ste tu so mnou boli. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Vidíme sa vo štvrtok o 21. hodine, kde pripravím opäť pre vás zaujímavú špeciálnu prezentáciu. Prajem vám príjemnú mocku. Chráňte sa, chráňte seba, chráňte vaše rodiny. Nie je potrebné mať paniku, všetko bude v úplnom poriadku. Majte sa pekne. Dovidenia.